Vážené dámy, vážení páni, Robert Fico nedokázal splniť ani jeden predvolebný sľub. Občania nemajú ani lacnejšie potraviny, nevládne tu ani poriadok, ani pokoj. Pritom zvýšil dane, zvýšil poplatky a Slovensko upadá. Na to, aby prekryl tento katastrofálny stav Slovenska, tak vládna koalícia sa snaží splniť aspoň jeden predvolebný sľub, a síce účelovú kriminalizáciu opozície. Dostala som predvolanie na výsluch za trestné oznámenie od Roberta Kaliňáka v takej absurdnej veci, ako je to, že som informovala verejnosť, že Robert Kaliňák porušil zákon. Za takúto absurdnosť Kaliňákovi teda nestačilo, že dal na mňa podnet na výbor, aby mi zobrali 12 platov, ale zároveň dal aj trestné oznámenie a najlepšie sa teda snaží dosiahnuť to, aby za takýto nezmysel som skončila vo väzení. Považujem za nehoráznosť, že už aj to, že nepredvolali ma na nejaké obvodné oddelenie, ale priamo na Úrad boja proti organizovanej kriminalite. Úrad boja proti organizovanej kriminalite je elitný útvar, nástupca NAKY, ktorý rieši tie najťažšie zločiny. Teda mal by riešiť organizované skupiny, mafiu, rozkrádanie, miliónové podvody, alebo mal by riešiť napríklad také veci, v akých je obžalovaný pán podpredseda parlamentu Tibor Gašpar alebo pán Bodor, alebo by mal riešiť, kam zmizli peniaze z eurofondov, prípadne nejaké penzióny, falošné penzióny. Namiesto toho ale tento elitný úrad ide riešiť opozičnú poslankyňu a ide ju riešiť za to, že informovala verejnosť o tom, že Robert Kaliňák porušil zákon. A toto nie je tlačový briefing proti policajtom, práve naopak. Mne je úprimne ľúto policajtov, ktorých čas, schopnosti sú zneužívané na to, aby táto vládna koalícia cez nich dosahovala svoju politickú pomstu. A v tejto krajine sme zašli už tak ďaleko, že jeden obchodník so zbraňami, ktorý sedí na poste ministra obrany, ktorý vedome porušil ústavný zákon, ktorý vedome zatajil svoju luxusnú nehnuteľnosť, v Chorvátsku, ktorý sa k tomu následne priznal a povedal, že by to opäť zopakoval, tak za trest, teda nie je potrestaný on, ale za trest sa snaží, aby zavreli mňa, čo už ozaj považujem za absurdné. Zároveň by som chcela vyjadriť aj podporu všetkým čestným policajtom a prokurátorom, ktorí sa nenechajú zmanipulovať na takúto primitívnu politickú pomstu, pretože nie je ľahké odstíhať niekoho, kto žiadny zákon neporušil. A stále je v policajnom zbore a preto sme aj tu pred ministerstvom vnútra veľa čestných policajtov a prokurátorov. A vidieť, že vládna koalícia je nervózna, pretože Tibor Gašpar v každom druhom svojom vystúpení uráža policajtov, prípadne ich karhá za to, že nerealizujú politickú pomstu, alebo dokonca minulé to bol generálny prokurátor, ktorému Tibor Gašpar doslova nakazoval, koho má obviniť. Sme pred ministerstvom vnútra a Matúš Eštok teda permanentne hovorí o tom, ako chýbajú v policajnom zbore policajti. V policajnom zbore je podstav, chýba 2000 policajtov a minister vnútra organizuje drahé náborové kampane takmer za 150 000 eur, ale pritom používajú policajtov. Táto vládna koalícia neváha zneužívať policajtov a políciu, neváha ich zneužívať na svoju politickú pomstu. Teda namiesto toho, aby zabezpečovali bezpečnosť občanov Slovenskej republiky, tak namiesto toho budú riešiť opozičných poslancov. Mimochodom, v týchto dňoch končí svoju monitorovaciu misiu skupina štátov proti korupcii GRECO Rady Európy, ktorá kontroluje dodržiavanie protikorupčných štandardov a zameriava sa na prevenciu korupcie a podporu integrity. Som teda ich informovala o týchto prípadoch a o účelovej kriminalizácii opozície. Vypočuli si to s veľkým záujmom. Som v kontakte aj s európskymi orgánmi a len vládnej koalícii chceme odkázať, že rozhodne sa takýchto gangsterských spôsobov nezľakneme a neustúpime. Budeme informovať o ich zlyhaniach, budeme informovať o porušeniach zákona, aj keď sa nám za to budú vyhrážať, aj keď nás za to budú
predvolávať, šikanovať, dávať na nás takéto trestné oznámenia dokonca na úrad boja proti korupcii. A ja verím, že sa nám podarí obnoviť právny štát, spravodlivosť na Slovensku, kde polícia bude pracovať v prospech občanov a politici ju nebudú zneužívať na takúto politickú pomstu. Ďakujem. Dámy a páni, dôvod, prečo sa tieto veci dejú, je veľmi jednoduchý. Koaličným stranám preferencie klesajú, opozičným stranám preferencie stúpajú. Ale takéto ťahy politikov vládnej koalície na tomto fakte nič, ale naozaj nič nezmenia. Robert Kaliňák úplne natvrdo povedal, že úmyselne porušil zákon, keď zatajil svoju vilu v Chorvátsku a že kedykoľvek by takto porušil zákon znova. A teraz polícia namiesto toho, aby sa zaoberala ľuďmi, ktorí porušujú zákon, vedome, ešte k tomu sa aj priznajú, sa zaoberajú ľuďmi, ktorí na to poukazujú. Toto sa presne dialo za predchádzajúcich vlád Roberta Fica, nie je to teda nič nové, ale výsledok takéhoto postupu štátnych orgánov bol nakoniec vždy taký istý. Ľudia, ktorí poukazovali na porušovania zákona, nikdy neboli reálne potrestaní, len boli šikanovaní tým, že boli predvolávaní na výsluchy. Celé minulé volebné obdobie súčasní vládni politici o nás hovorili, akí sme zločinci, ako porušujeme zákony a teda keď prídu oni, ako s nami zatočia. Čo je výsledok? Výsledok je, že sú predvolávaní na výsluch Igor Matovič za to, čo povedal Robertovi Ficovi ako opozičný politik na predsedu vlády, Veronika Remišová, opozičná poslankyňa z výboru, ktorá poukázala na to, že Robert Kaliňák nepriznal svoj majetok tak, ako mu to káže zákon. To je celé, na čo sa táto vládna koalícia zmohla. Ešte raz, je to isté déjà vu, presne takto konali aj predchádzajúce vlády Roberta Fica, ale nás to určite od opozičnej práce neodradí, naopak bude nás to motivovať, aby sme na tieto prešľapy naďalej poukazovali. Ďakujem pekne. Dovolte mi vyjadriť sa k druhej téme, a to je teda, že vláda odsudzuje chorých ľudí na smrť. Tak ako hovorili moji predrečníci aj Veronika Remišová aj Gabor Grendel. Sú tu rôzne vily, nepriznané vily, porušenia zákona, poskrývané peniaze. Niektoré médiá upozornili na to, na tie podvodné, akože penzióny, milióny eur, ktoré sa strácajú v súkromných rukách, utajene, kdesi za veľkými plotmi, ku ktorým sa nemôžete dostať, a sú to milióny ľudí, všetkých ľudí na Slovensku. Šetriť nevedia, už hovoria o tretej konsolidácii, všetkých ľudí oškobali, ale my sa stále dozvedáme nové a nové utracania. Napríklad dnes vyšla správa, že poradenské firmy, ktoré pomáhajú tejto vláde, pomáhajú v úvodzovkách, desiatky miliónov eur čerpajú až nezmyselne veľa, dokonca nemajú ani toľko zamestnancov, aké majú obrovské miliónové zmluvy. 58 miliónov eur iba na poradenské služby. A tu na minister Šaško ide šetriť na chorých ľuďoch, ktorých odsudzuje na smrť. On totižto predložil výhlášku, v ktorej hovorí, že lieky na tie najzávažnejšie ochorenia, napríklad aj na rakovinu, tak ľudia sa k nim jednoducho ponovom už nedostanú a majú zomrieť. To je to, čím odkazuje súčasná vláda. Že najprv ich zoderú z kože, vytiahnu im peniaze z peňaženiek, napchajú to do svojich súkromných víl, do tých za veľkými plotmi, do poradenských zmluv, do utracania desiatok miliónov, stoviek miliónov eur na ich šefty a ľudia majú skapať na ulici. To je odkaz súčasnej vlády. Aby som vám to ozrejmil. Lieková politika súčasnej vlády je taká, že aj keď sľubovali, že sa o ľudí postarajú, tak to, čo navrhuje minister Šaško a čo je v pripomienkovom konaní, hovorí, že dostupnosť liekov má byť horšia. Už teraz je najhoršia spomedzi všetkých okolitých krajín. Už teraz, a to po novom, čo aj Šaško pripravuje, je, že pacient, napríklad, ktorý ochorie na nejaký typ rakoviny, tak v Českej republike by prežil, v Poľsku by prežil, na Slovensku zomrie. Nedostane peniaze na lieky. A to, čo sme boli svedkami kedysi, že ľudia musia žobrať a prosiť poisťovňu o to, aby im preplatila lieky. Že musia zbierať plastové viečka alebo plastové vrchnáky od fľaš.
tak toto normálne, že súčasná vláda znova nastoľuje. Ak vám dovolíte čísla. V roku 2020, keď Igor Matovič nastúpil do vlády, bol rozpočet na zdravotníctvo 5 miliard eur a bola najhoršia pandémia. A práve za tejto vlády bola uvoľnená lieková politika štátu a ľudia dostali aj inovatívne lieky, aj tie, na ktoré predtým nemali nárok, ktorým sa nevedeli dostať, o ktoré museli žobrať. S 5 miliardami eur rozpočtu na zdravotníctvo. Súčasná vláda má na tento rok narozpočtovaných 10 miliard eur. Dvakrát toľko. Nemá žiadnu pandémiu. Zvýšili zdravotné odvody. Sú konsolidácie. Ľudí zdierajú a ešte normálne, že nemajú hanbu povedať, že oni idú šetriť na liekoch chorých ľudí. Že ich idú posielať na smrť a že nebudete mať proste ľudia lieky. Lebo Šaško s Ficom, s Kamenickým hovoria, že idú šetriť práve tu. A my hovoríme, že to je absolútny nonsens. Táto vláda nemá hanbu. Nemá hanbu sa postaviť pred ľudí a povedať im, že ich chcú ísť poslať na smrť, aby na nich ušetrili to, čo sami na sebe ušetriť nevedia. Že oni majú dvojnásobné platy a doživotné renty, ale pritom nechajú ľudí skapínať na ulici. Ešte k vyhláške zdravotníckej, ktorú dal do medzirezortného pripomienkového konania Šaško. Takže dneska končí medzirezortné pripomienkové konanie a podotýkam, že na túto vyhlášku, ktorým idú odrezať ťažko chorých ľudí od liekov, dali skrátené legislatívne konanie 7 dní. A dali ho preto, aby samozrejme ľudia a verejnosť si to nevšimli. To znamená, že tie lieky, ktoré boli napríklad pre vzácne diagnózy alebo nové lieky, sa nebudú dostávať na trh, nebudú sa dostávať k pacientom. Mimochodom už teraz je ich dostupnosť jedna z najnižších. Sme na tom ako Slovensko najhoršie. A poviem vám takú absolútny paradox, čo je napísané vo vyhláške. Minister Šaško tam napísal, že táto vyhláška bude mať pozitívny dopad na rozpočet verejnej správy. To čo znamená? Znamená, že štát ide šetriť. Štát ide šetriť na ťažko chorých ľuďoch, ide šetriť na deťoch, ide šetriť na pacientoch. A druhý paradox, viete, kedy nadobudne účinnosť táto vyhláška? Nadobudne účinnosť 1. júna na Medzinárodný deň detí. To znamená, že táto vládna koalícia, ministri Hlasu idú dať darček ťažko chorým deťom na 1. júna na Medzinárodný deň detí, idú ich odrezať od liekov, ktoré im pomáhajú prežiť. A je to o to horšie, že tí rodičia detí sa často zadlžia a zoberú si pôžičky len na to, aby tie lieky svojim deťom mohli kúpiť. A teraz minister Šaško im tú situáciu ešte chce stiažiť. A hovoríme to, tu stojíme mimochodom pred ministerstvom šéfa Hlasu, pána Matúša Šutaja-Eštoka. A jemu odkazujeme, vážení páni z Hlasu, keď chcete šetriť, tak šetrite pre pána kráľa na sebe. Pán minister Šutaja-Eštok si kupuje luxusné Mercedesy, kupuje luxusné autá prezidentovi Pellegrinimu, kupuje si predražené košele z kávových zrn, kupuje si predražené čapice, chodí na futbal za štátne peniaze, ale potom idú šetriť na chorých deťoch. A toto pokladáme za zvrátené a vyzývame ho, nech okamžite túto vyhlášku stiahne. Ďakujem. Dobrý deň, pani poslankyňa, vy ste spomínali teda to predvolanie na výsluch, tak už ste boli na tom výsluchu? Nie, pôjdem za 2 týždne. Dostala som teda predvolanie, je to úrad boja proti úbok, nástupca NAKY. A už len tento fakt považujem za absurdný, že to bude riešiť úbok. A hovorím ešte raz, nie je to proti policajtom. Je mi ich úprimne ľúto, že sú zneužívaní politickými hochštaplermi a klamármi ako Kaliňák na politickú pomstu. A je to pre podozrenie z akého trestného činu? Je to tam napísané? Áno, už tam idem vystupovať nie ako svedok, ale dokonca ako podozrivá. Zneužitie právomoci verejného činiteľa podľa Roberta Kaliňáka som nemala informovať o tom, že Robert Kaliňák porušil zákon, hoci sa teda k tomu priznal, hoci povedal, že by to urobil opäť, ale teda idú vyšetrovať mňa. O čo sa tam on opiera? Ak si dobre pamätám, tak on spomínal, že vy ste nemohli hovoriť o nejakej utajovanej časti toho jeho majetkového priznania. Neexistuje utajovaná časť majetkových priznaní, také niečo neexistuje. Neexistuje ani mlčanlivosť na výbore, žiadny člen nášho výboru nie je viazaný mlčanlivosťou. Kdokoľvek príde, môže slobodne informovať o veciach, ktoré sa dozvedel na výbore, dokonca tento výbor je verejný, môžu tam prísť aj novinári, môžu informovať aj novinári. Takže celé obvinenia Roberta Kaliňáka sú postavené na vode. Jemu ide jedine o to, že
realizovať politickú pomstu, pomstiť sa a zakryť svoje vlastné zlyhania, keďže jediný, ktorý porušil zákon, je práve Robert Kaliňák. A mimochodom, 70% ľudí, bol to aj prieskum, myslím, že sa nestotožňuje s tým, že Robert Kaliňák porušil zákon a zatajil svoju vilu v majetkovom priznaní. Ale Robert Kaliňák namiesto toho ide skúšať posadiť do väzenia mňa, veď to je úplne absurdné. Ako vnímate možno tie ostatné obvinenia kolegov z opozície, či už parlamentné alebo mimoparlamentné? Mali sme tu obvinenie Juraja Šeligu, teraz bol čerstvo obvinený Jan Budaj, váš niekdajší kolega z vlády. Tak ako to vnímate možno vo všeobecnosti? Či mohlo na tom niečo byť? Pán Budaj je obvinený z toho, že vlastne pripravil štát do 600 000 eur. Ja to vnímam ako vyslovene účelovú politickú pomstu. A hovorila som o tom vlastne aj s orgánmi, s európskymi orgánmi, aj teda, keď tu bola tá hodnotiaca skupina GRECO, že nie je to ojedinelý prípad, ale je to systémová aktivita tejto vládnej koalície, že snažia sa, začínajú, rozbiehajú ten vlak, o ktorom hovoril Robert Kaliňák, on to otvorene povedal, že ide to pomaly, ale keď to rozbehnú, tak to už pôjde, takže teraz to rozbiehajú. A niekedy sa im to darí viac, niekedy menej. U kolegu Šeligu, tak tam boli také obvinenia, teda postavené na vode, že to rovno hodili do koša, ale pri iných ide vypovedať Igor Matovič, myslím, že aj Marek Krajčí bol vypovedať. Takže naozaj je to, rozbiehajú politickú pomstu. Je to systematické aktivity, ktoré cieľia na to, aby účelovo kriminalizovali opozíciu. Keď si toto pozrie nezainteresovaný človek, tak by mohol povedať, že nedialo sa to isté v rokoch 20 až 23, že Robert Fico hovoril tiež vtedy, že vy kriminalizujete opozíciu, boli tam mnohopočetné obvinenia voči nominantom vtedajšej opozície. Rozdiel je stíhať niekoho za to, že spáchal trestný čin, a rozdiel je stíhať niekoho, ktorý nespáchal absolútne žiadny trestný čin a rešpektoval zákon. A myslím, že v tomto aj voliči vládnej koalície chápu, že je to úplne absurdné, že stíhate človeka, opozičného poslanca, ktorý len informoval o tom, že Robert Kaliňák porušil zákon, k čomu sa sám priznal, o čom sám hovoril a o čom povedal, že keby na to prišlo, znovu by porušil zákon, lebo teda jeho rodina je prednejšia ako všetky ostatné rodiny na Slovensku. A na druhej strane si myslím, že chápu aj voliči, už niektorí voliči koalície, že to, čo robila vládna koalícia, že predražené tendre napríklad, alebo že vynášali z policajných spisov, podsvetiu mafii, že to sú ťažké zločiny, reálne zločiny, ktoré sa naozaj diali, a za to aj tí ľudia boli odsúdení. A to neboli odsúdení nami, politikmi, ale odsúdili ich nezávislé súdy. To isté pán Kovačík, špeciálny prokurátor. O to horšie, že on bol vo funkcii špeciálneho prokurátora a bol právoplatne odsúdený za ťažké zločiny, ktoré páchal. Takže to neboli nejaké vymyslené veci. Ale teraz myslím, že každému je jasné, že toto je mimoriadne taká primitívna zastrašovacia kampaň Roberta Kaliňáka. Ešte Anka, hlavné správy. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja rozumiem tomu, že tá vec trestného oznámenia Roberta Kaliňáka sa vás osobne dotýka, ale nadviažem na kolegu. Zdá sa vám minimálne pokrytecké poukazovať na kriminalizáciu vašej pozície. V porovnaní s tým, aká intenzita tej kriminalizácie bola počas vášho obdobia, keď ste bol pán Matovič, Heger a Pán kde boli zatvárané do prvých vozieb, vy ste mali svoje svedectvo na SSO. Zdá sa vám to nepomer tej intenzite? Tu nejde vôbec o intenzitu, ide o to, čo je trestný čin a čo nie je trestný čin. To je absolútny základ spravodlivosti, pretože trestný čin nie je, keď informujete verejnosť, že podpredseda vlády porušil zákon. To trestný čin nie je. Zatiaľ v komunizme nie sme a to trestný čin nikdy nebol, ani nie je. Ale trestný čin už je, keď chodíte do policajtných databáz, vy, ktorí by ste mali chrániť zákon, chrániť spravodlivosť a chrániť ľudí ako policajt, a vynášate odtiaľ informácie. A následne tie informácie pomôžu k vražde novinára. To už trestný čin je. A v tom je obrovský rozdiel. Takže ja chápem, že Robert Fico sa snaží prekrútiť a postaviť spravodlivosť na hlavu. A snaží sa hovoriť o tom, že to, čo robili oni, to vlastne nič nebolo. Nezávislé súdy im na to dali odpoveď. Hovorím aj o tom, že Robert Fico sa jeho trestnému stíhaniu, respektíve
tomu, aby boli zavretí do kolíznej väzby. O jeden hlas v parlamente a bola to nezmyselná kauza, takže ono to zachránilo potom, aby bol väzba. Vieme, čo sa dialo v kolíznych väzbách. Neviem, čo sa dialo v kolíznych väzbách, možno nám to lepšie vysvetlíte, ale aby som vám možno osviežil trochu pamäť. Viac ako 40 ľudí bolo odsúdených počas toho obdobia 2020-2023. A súčasná vláda a súčasní predstavitelia bojovali o prežitie, aby nešli do basy. Viete prečo? Lebo tých 40 ľudí boli ich najbližší kamaráti, ktorí na seba svedčili a svedčili aj na nich. Oni sami medzi sebou sa usvedčovali, priznávali a sa naháňali, že kto koho viac usvedčí a kto povie o druhom, že väčšie kšefty robil. Veď to bola celá pravda. To, že Robert Fico si vymýšľal, aj vtedajšia opozícia, že to je hon vtedajšej vlády, veď to nie je pravda. Ich vlastní hovorili o tom, ako sa tu rozkrádalo. Ich vlastní sa priznávali, ich vlastní donášali na ich kamarátov a oni sa toho báli. Báli sa, že skončia v base a preto bojovali o prežitie a využili absolútne všetko. Aj covidovú pandémiu, aj vojnu na Ukrajine. Všetko využili na to, aby sa znova dostali k moci a aby si zachránili svoje krky. Taká je pravda. Ďakujeme pekne za účasť. Ďakujeme. Pekný deň. Ďakujem. Ďakujem.